2024 v našom riaditeľstve sa niesol v mnohých aktivitách, pracovných stretnutiach, pretože sa naozaj staráme o takmer viac ako 7 000 klientov, ktorí nám prejavujú každý deň svoju dôveru. My sme na sebe pracovali, absolvovali sme mnohé školenia, mnohé konferencie, aby sme zlepšili svoje vedomosti a mohli byť práve pre vás tým najlepším alebo najlepšou voľbou alternatívou, ktorú si v rámci financií vyberiete. A za túto dôveru by som vám chcela naozaj srdečne poďakovať. Ďakujem taktiež všetkým našim spolupracovníkom v rámci našeho riaditeľstva za to nasadenie, odhodlanie a chuť, ktorú vnášajú do našeho spoločného podnikania každý deň. A k tým Vianociam alebo do toho nového roka nám prajem samozrejme, aby sme si dali tie správne výzvy, ale hlavne, aby sme každý deň prežívali s radosťou, aby nás práca bavila a aby sme potom aj to nadšenie dokázali preniesť do každej aktivity počas každého dňa, týždňa, mesiaca či celého roka 2025. Chcel by som sa všetkým obchodným partnerom, klientom a kolegom poďakovať za spoluprácu v roku 2024. Chcel by som im popriať krásne a príjemné prežitie Vianočných sviatkov v kruhu najbližších, aby načerpali tú energiu do toho nového roka 2025, aby im vyšiel presne podľa predstav a cieľov, ktoré si stanovili. Želám vám, aby ste našli krásu v každej neplánovanej ceste a odvahu ísť tam, kam vás nevedú mapy. Vyšujem vám tieto sviatky Krista Pána narodenia, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia a Božieho požehnania. Milí priatelia, kolegovia a klienti, dovolte mi sa vám poďakovať za celý rok 2024 a do roku 2025 vám prajem hlavne veľa radosti, lásky a porozumenia a takisto nech sa splnia všetky vaše najternejšie túžby. Želám vám šťastné a veselé sviatky a šťastný nový rok. Nech sa vám splní všetko, po čom túžite a nespravíte rozhodnutia na to, aby ste to dosiahli. Milí kolegovia, klienti, obchodní partneri, ďakujem vám samozrejme za rok 2024, ktorý bol plný krásnych okamihov a prajem vám hlavne šťastné sviatky, šťastný nový rok a veľa úspechov v novom roku. Prichádza nový rok 2025. Čo to znamená? Nové výzvy, nové možnosti, nové príležitosti. Chcete byť aj vy v roku 2025 súčasťou našeho tímu? Kontaktujte nás cez sociálne siete alebo navštívte stránku ofvvalentovičovci.sk. Šťastné a veselé Vianoce A šťastný nový rok a nech sa nám spoločne darí.